A myslím si, že tých šancí sme mali veľa, mohlo padnúť možno 4-5 gólov, hlavne od nás, takže chýbal nám trochu ten finish dneska a verím tomu, že si to šetríme na tie ďalšie zápasy. Ja si myslím, že tie zápasy sú iné, aj v Bielorusmi to bolo inak, dneska to bolo inak, takže z Rusmi si myslím, že to bude ešte o nejaké 1-2 triedy vyššie, takže ako hovorím, a stále to boli naše prvé dva zápasy na turnaji, tým sa spoznala, tie peťky sa spoznávajú trochu viac a verím, že dneska už keď sme mali tie šance, a tak sme si vlastne vyprodukovali aj tú ofenzívu a hovorím, že zajtra s tými Rusmi to bude veľmi o tej našej defenzíve a možno využiť nejaké chyby, keď spravia, takže myslím si, že to bude náš plán, hrať dobre defenzíve a čakať na ich chyby. A dneska to bol jeden z tých zápasov, kedy im brankár zachytal a jednoducho tá koncovka u nás nebola. A samozrejme sme radi, že sme to vyhrali a v prvom rade, keď prídu tí ťažší superi, tak sa musíme sústrediť na to, aby sme hrali jednoduchšie v našom obrannom pásme, aby tie chyby sa tam nerobili a my musíme byť ten tým, čo bude čerpať z ich chýb a bude dávať góly. No tak ja si myslím, že nám to klape, že chalani vedia, čo robia. Ja sa snažím prispôsobiť tým, že som s nimi nehral celý rok. Ja som vlastne bol mimo, oni sú na seba zvyknutí, takže ja sa snažil zapadnúť do ich peťky a myslím, že zatiaľ je to fajn, ale vždycky to môže byť lepšie a verím, že na tie lepšie týmy sa to ukáže.